Luca Brasi. Jakože opravdu se vám líbí Luca Brasi. Jakože byste ho dali na cover Playboye. Ne, protože já jsem viděla nějaký edit a byl fakt hezký, ale já mu asi úplně nevěřím, že má prostě každou hou. Pardon, to je... Na albume máme teraz jednu babu z Čech, čo vlastne je na TikToku, že čo ho odpustila si Luku a presne o tom to hovorí, že hele, ale ja fakt nevěřím, že Luka má toľkých tak house a takéto veci a ja som to zobral z TikToku a jebol som to do tracku. Ja som bol prekvapený, napríklad som bol v šoku z toho, ty kokot. Teba tam nové simpia ženy. No a ne, ja som bol v šoku z toho, že ty kokoti nabrali odvahu mi tam pičovať more niečo, že a že tí ľudia, mne sa v živote nestalo, že by niekto ma niekde videl naživo, že by za mnou došiel, že by mi niekto niečo povedal. Nestalo sa mi to u ľudí, čo som vedel, že na mňa rozprávajú more sračky, potom každý, keď ma uvidí, tak zrazu sa stane, že nečakal som, že on je taký vysoký, že ten pohľad ešte väčšinou, keď som v meste, tak nechodím sa úplne triezvy prechádzať do mesta, hej, alebo na akcie, takže to tiež není úplne príjemné. A neviem, kde tí kokoti vyjebali, nabrali odvahu. No niečo bude vyprávať, aké ja mám brucho, kokot, aké ja mám, že... Chápeš, no vyskočte mi všetci na môj kokot srbský veľký.